Blondínka v tetovacom štúdiu sa pýta. Prosím vás, a to tetovanie, to je veľmi bolestivé? No tak záleží od toho, na akom mieste by to bolo. V Žiline. Takže príde taký 90-ročný detko k urológovi. A teraz sa vyzlečie, hej, a k urológovi na penise pozerá ten urológ. Má tam vytetované Tania. A urológ, že Tania, to musela byť dáka láska z mladosti. Ale kde? To sa mi tam scvrkol. Tam je vytetované hrdina Slovenského národného povstania.